Práve vchádzame do môjho bytu v Halle, kde budem 3 mesiace. Toto sú schodíky, ktoré vedú do jednej izby. Televízor, pekné veľké okná, na druhej strane býva Emma. Schodíky, stolík, stoličky, lampa, posteľ, fotky, Jurko s Martinkou, mamička s babkou, bratom a sestrou, Macko. Na druhej strane máme notebook môj, dokonca máme tu aj určitú hi-fi súpravu, televízor, hore nad schodami je kuchynka, celku slušne vybavená, a hore po schodíkoch, keď pôjdeme, tak sa dostaneme ku vchodu a samozrejme do kúpeľne. Všetko ako má byť. Radosť bývať, pracovať. Tak mi držte palce, aby som toto vydržala. Želám všetkým pekný deň a niekedy zas dovidenia.